Ja budem renesátu možno. Možno. Ty si úplne niekde inde. Koľko megapixelový foťák? 3,2 iba. To je moc alebo málo? To je nič, ja budem 4,3. A kedy to budeš mať? Také ani nejsú, ty debile. Že je taký. A kedy to budeš mať? Možno. Keď sa naserem. To sa ani nezmestí do zábieru on. Dávaj ľudí. Mám ja robotu. No. Včera nočne som na parádu. A? Včera sa boli ráno z Gáďu bariakých, ne, reku. Došel Gáďo. Točíš mi měl na zips. Říká, mu to jde betónovat. A tak mu to vrzgalo, víš. A někde Rony, že ty kamarád, že ale budu krepčí.